Skvelý debut Brichtu v novej váhe. Humburger deň po výhre v KSV prestúpil do oktagonu. Ako Krysy, český zápasník reaguje na ostré slová poľského manažéra. Určite sa nebojíme. Ďalšia tvrdá porážka Kozmu a výsledky oktagonu. Mega zápas na jeden. Nečakaná posiela RFA. Gábor Borároš podpísal kontrakt. Kontroverzný koniec. Zaujímavé výsledky. Veľké novinky v UFC, kde sa Topuria vzdal opasku. Ďalšie titulové súboje a dnes toho máme dosť, takže sa pohodlne usaďte. Moje meno je Adrian Večiar a sledujete 248. epizódu magazínu Týždeň v klietke. Aj tento nabitý diel tradične začneme výsledkami a bolo to zaujímavé porovnanie dvoch veľkých európskych rivalov na českej pôde. Najskôr v piatok to bolo KSV 103 v Liberci. Na radosť domácich priaznivcov celý turnaj otvoril víťazne Jozef Štumer, ktorý vyhral svoj zápas už v prvom kole. Na nešťastie po nasledujúcich dueloch českých zástupcov už domáci diváci nemali toľko dôvodov na oslavy. Najskôr sa nedarilo Samuelovi Bílému, ktorý neúspel vo svojom debute v organizácii a celkovo v profi MMA. Bílý mal skvelý úvod zápasu a supera poslal na zem, ale Gaš predviedol skvelý comeback a zvíťazil pred limitom. O svoju 6-zápasovú víťaznú sériu prišiel tiež Steven Krt, ktorý na body prehral s Fadipem. Pri zápase Matúša Juráčka bola v hale opäť skvelá atmosféra, ale žiaľ pre Juráčka ani jemu to nevyšlo a pripísal si druhú prehru po sebe. Druhú prehru po sebe pritom Juráček zaznamenal celkovo poprvý raz vo svojej kariére a následne sa neubránil ani emóciám. Smolnú sériu českých bojovníkov ale prelomil Dominik Humburger. Jeho stret s Borisom Džikovským ponúkol naozaj strhujúci priebeh a Humburger to označil za jeden z najťažších súbojov svojej kariéry. Na jeho konci sa ale tešil z dôležitého víťazstva na body. Nebolo pritom žiadnym tajomstvom, že to bol jeho posledný zápas v rámci kontraktu s KSV. Do klietky potom prišiel aj promotér organizácie Martin Levandovský, ktorý hovoril o tom, že ho môže čakať veľký zápas a určite sa budú snažiť Humburger udržať vo svojich radoch, lenže už 24 hodín na to sme sa dozvedeli, že to sa KSV nepodarilo a tejto téme sa budeme venovať v novinkách, kde sa pozrieme aj na ostré odkazy poľského manažéra a následnú reakciu samotného Dominika Humburgera. Hlavný predzápas KSV 103 potom ponúkol čisto poľský súboj a z neho vyšiel víťazne Damian Pivovarčík. Tomu sa tak podarilo upevniť svoju pozíciu na špici poloťažkej divízie a potom sme sa už presunuli na hlavný zápas večera, ktorý patril azda najväčšej českej hviezde v rámci organizácie Leovi Brichtovi. Brichta premiérovo nastúpil v nižšej perovej divízii a hoci priznal, že chudnutie naozaj nebolo jednoduché, tak v klietke nenechal absolútne nič na náhodu a Charževského ukončil na technické KO po tvrdom kolene už v prvom kole. Brichta tak mohol oslavovať s publikom dôležitú výhru, pretože sa po dvoch porážkach vrátil naspäť na víťaznú vlnu a ukázal, že aj v novej váhe má veľký potenciál. A práve on je aktuálne tou kľúčovou postavou organizácie pri pokračujúcej expanzii v Česku. Mimochodom, Brichtov duel priniesol zároveň jeden historický milník, pretože rozhodkyňa Paulína Bonkovská sa stala vôbec prvou ženskou rozhodkyňou, ktorá dostala na starosti hlavný zápas na podujatí KSV. To bolo piatkové dianie v Liberci, ale program na domácej scéne ani zďaleka nebol na konci, pretože v sobotu sa pozornosť presunula o pár 100 kilometrov ďalej z Liberca do Třinca. V tomto meste sa oktagon ukázal poprvý raz a symbolický debut v organizácii tu absolvoval v otváracom zápase Daniel Ligocký. Výhra v prvom kole nad Čeberom je rozhodne sľubný štart jeho angažmánu v oktagone. Výborným výkonom sa potom prezentovala rovnako Veronika Smolková, ktorá si pripísala výhru na body nad Španielkou Alvarez. Bojovnička z Dracula Gymu tak po trochu nešťastnom štarte kariéry v posledných zápasoch už naplno potvrdzuje status veľkej nádeje domáceho MMA. A úspešným zástupcom tej nastupujúcej generácie bojovníkov bol tiež ďalší debutant Tomáš Mudroch. Aj on si podobne ako Ligocký pripísal ukončenie v prvom kole, ale akým spôsobom? Mudroch dokázal zasiahnuť svojho súpera zo zeme upkickom a následne už len dokončil robotu. Ukončenie po upkicku je skutočnou raritou a to, že sa to podarilo Mudrochovi pri jeho premiére v oktagone, mimochodom prvé takéto ukončenie v rámci organizácie Octagon MMA, tak tomu sa teda povie skvelý spôsob ako zaujať. V rezervnom zápase projektu Tipsport Game Changer sme boli svedkami odvety medzi Milanom Ďatelinkom a Jamiem Corderom. Tentokrát to našťastie nebol žiadny no contest, ale máme tu jasného víťaza a tým je Cordero, ktorý prekvapil Ďatelinku a ukončil ho na submisiu v poslednej minúte prvého kola. Cordero
Cesaro tiež potvrdil výbornú formu a z posledných 7 zápasov má len jednu porážku. Na tohto zápasníka si teda bude treba dávať pozor aj do budúcnosti a prelims následne uzavrel Daniel Škvor, ktorý sa vo svojom zápase so Srbom Zovakom v podstate ani príliš nezapotil a zvíťazil netradične pre neho submisiou, gilotínou. Škvor prezradil, že krátko pred zápasom strávil noc na pohotovosti, takže bol rád za to, že vôbec spravil váhu a následne aj za to, ako to dopadlo v zápase. Hoci bolo očividné, že Zovak ani zďaleka nie je na Škvorovej úrovni, ale na budúce už to bude mať inak, pretože ho čaká o mnoho väčšia výzva proti Dusisovi na podujatí v Karlových Varoch. To už sa presúvame na hlavnú kartu a tu otvorila ukončením ďalšou málo vydanou technikou Lucia Sabová, respektíve neviem, či ste vôbec niekedy videli Standing Americanu, ja teda osobne nie, a to sa to Sabovej podarilo proti naozaj skúsenej bojovníčke, pre ktorú to bol 31. profesionálny štart. Nuž 8-0 pre Silent Killer Luciu Sabovú, ktorá si vypýtala titulovú príležitosť, o ktorú naposledy prišla kvôli zdravotným problémom, ale je viac menej jasné, že pokiaľ sa jej budú vyhýbať zranenia či choroby, tak na budúce by už o titul zápasiť mala. Niko Samsonidze ďalej potvrdil pozíciu jednotky pérovej divízie, keď si poradil s Edgarom Jiménezom, aj keď aj tento debutant ukázal sympatický výkon. A potom už prišli na rad súboje v projekte Tipsport Game Changer. Vo veľkom štýle vstúpil jednak do tohto projektu, ale vlastne celkovo do organizácie Mark Hulm. Juhoafričan prešiel cez finalistu prvého ročníka Andreasa Michailidisa, ktorého ukončil v prvom kole na submisiu, a poraziť takýmto spôsobom také silné meno mu rozhodne okamžite získa veľký rešpekt. Súčasťou tohto ročníka je ďalej už len jeden z doterajšej dvojice českých bojovníkov. Miloš Petrášek nedokázal nadviazať na Mateja Peňáza a prehral s Mikom Stantonom, ktorý naopak postupuje ďalej. Petrášek uznal, že Super bol jednoducho lepší a Stanton ide ďalej po výhre na body. Hlavný predzápas ponúkal skutočne vyhrotený súboj medzi Davidom Kozmom a Robom Pukačom. Ich vzájomný trash talk sa začal už po Pukačovej výzve, ale vyostrilo sa to aj v predošlom týždni. Takže medzi touto dvojicou to do poslednej chvíle naozaj vrelo. Samotný zápas však dopadol jednoznačne v prospech Roba Pukača, ktorý si pripísal najcennejší skalp svojej doterajšej kariéry. Pukač dokázal ubrániť Kozmov pokus o takedown a bývalého dlhoročného šampióna welterovej váhy následne tvrdo ukončil. Tretia výhra v rade a celkovo veľký moment pre slovenského bojovníka, ktorý pred rokmi vôbec nezažíval vydarené obdobie. Predtým mal 6 prehier zo 7 zápasov, ale minulý rok sa mu to podarilo otočiť a skalp Kozmu ho môže vystreliť k ďalšiemu veľkému zápasu a Pukač vyzval Christiana Ekerlina. Na opačnej strane to je veľmi bolestivý moment pre Davida Kozmu. Ružový panter prehral už tretíkrát v rade a nejde len o to, že prehral, ale taktiež aj o spôsob porážky. Tretíkrát na KO, čo rozhodne nie je dobrý pohľad. Kozma bol odhodlaný ukázať fanúšikom, ktorí ho odpisujú, že jeho kariéra ešte nie je na konci a takýto výsledok si vôbec nepripúšťal. A uvidíme, akým smerom sa ďalej bude uberať kariéra Kozmu. No potom bolo dobré vidieť, že Kozma si spolu s Pukačom vyrozprávali svoje nezhody a takisto nejaké predzápasové nedorozumenia. Oktagon vlastne zverejnil aj zábery zo zákulisia, na ktorých Pukač požiadal o to, aby vypli kamery. Nech sa môže spolu s Kozmom úprimne a otvorene porozprávať. Ale ja nenapadlo, že to tu... Ja mu chcem niečo úprimne povedať, teraz na to. Dobre. A napokon hlavný zápas večera o titul mušej váhy medzi Samom Krizim a Benom Adamiom. A tak ako bol tento súboj prehliadaný pred jeho konaním, tak ani ten priebeh nebol práve pamätný. Adamia ale dokázal presvedčiť 2 z 3 bodových rozhodcov a zosadil Kriziho z trónu. Stal sa tak druhým gruzínskym šampiónom Oktagonu po Matem Sanikidzem. Samozrejme, vynechať nemôžeme ani parádnu výhru Roberta Soldiča v One. Robocop sa vrátil do akcie po dlhých 20 mesiacoch, ale jeho comeback stal za to a brutálne KO si v Katare od neho odniesol Arslan Aliev. Pokračujeme z UFC a tam si úspešný debut pripísal Austin Vanderford. Americký zápasník, známy ako manžel Paige Van Zandt, síce prijal duel s Veretenikovom na short notice iba pár dní pred turnajom, ale aj tak zvíťazil pred limitom. Po samotnom súboji ešte bolo v klietke veselo, lebo porazený bojovník Nikolaj Veretinikov bol značne frustrovaný a sotil Vanderforda, ktorý mu potom ukázal, že je dvojnásobná jednotka.
Poriadne tvrdú prehru si odniesol Javid Basharat, ktorému uštedril KO Ricky Simon. Staršiemu z dvojice bratov, ktorých sme v minulosti videli aj v oktagone, sa tak nepodarilo prelomiť aktuálnu sériu neúspechov. Basharat mal vynikajúci vstup do svojej kariéry a aj do UFC, dlho bol neporazený, avšak z posledných 3 zápasov má 1 no contest a 2 prehry, čo rozhodne nie je ideálne a v prípade ďalšieho neúspechu už môže byť ohrozené aj jeho zotrvanie v UFC. Opačné starosti má aktuálne Jean Silva, ktorý predviedol ďalšie tvrdé ukončenie a bola to pre neho už 12. výhra v rade. Silva je zástupcom klubu Fighting Nerds, ktorého bojovníkom sa naďalej mimoriadne darí. Hlavný zápas večera mal potom chcel som povedať spornú aj smolnú koncovku a obe slova sú vlastne trefné. Každopádne poďme sa pozrieť na to, čo bolo vo veci a prečo sa tu hovorí o kontroverzii. Kvalitný súboj Henryho Cejuda a Songa Yadonga sa skončil predčasne a mohol za to eye poke, ktorým Yadong zasiahol bývalého šampióna. Nešťastný moment sa udial v 3. kole a rozhodca to označil za neúmyselný faul, takže zápasníkovi neodobral ani bod. Cejudo sa síce rozhodol pokračovať, no toto rozhodnutie asi v zápätí oľutoval. Keby totiž v tomto momente povedal, že nemôže pokračovať, tak by sa zápas skončil bez výsledku, čiže ako no contest. Lenže Cejudo na konci toho 5-minútového timeoutu prehlásil, že chce ísť ďalej. Tretie kolo sa teda o pár desiatok sekúnd skončilo, ale už počas prestávky sa Cejudo sťažoval svojim trénerom, že vôbec nevidí a takto nemôže bojovať. A keďže už nebolo možné vrátiť čas späť, tak v tej chvíli pravidlá umožňovali len tieto dve možnosti. Tou prvou bolo, že Cejudo odmietne nastúpiť do 4. kola a oficiálne prehrá na technické KO kvôli zraneniu. Alebo druhá možnosť, ktorú si nakoniec zvolili, a to, že Cejudo sa postaví na štart kola, ale hlavný rozhodca Jason Herzog ihneď preruší zápas a zavolá doktora, ktorý odporúči zastavenie zápasu a vďaka tomu, že zápas akoby vstúpil do 4. kola, tak sa mohlo o výsledku rozhodnúť tzv. Technickým rozhodnutím. Čiže o víťazovi rozhodla dovtedy nabodovaná časť zápasu, to znamená prvé 3 kolá. A na bodových lístkoch u všetkých rozhodcov vyhral Song Yadong, ako môžete vidieť u dvoch rozhodcov 2-1 na kola a u jedného dokonca 3-0. Takýto záver je však považovaný za kontroverzný či diskutabilný najmä z týchto dôvodov. Poprvé, ak by Cejudo rovno po eye-poke nepokračoval, tak by neprehral. Bol by to no contest, ako som spomínal. Po druhé, pokiaľ by Jason Herzog udelil Yadongovi mínusový bod za ten nepríjemný eye-poke, tak by z toho vlastne bola väčšinová remíza, lebo u dvoch rozhodcov vyhrával len o bod. A po tretie, pochybnosti sú aj okolo správania Cejuda. Dana White sa na tlačovke pri jednej z odpovedí zamýšľal, či Cejudo nechcel pokračovať, lebo možno očakával diskvalifikáciu súpera alebo no contest. Prípadne či naozaj nevidel, na to vraj dokáže odpovedať len sám Cejudo. Aj keď v podstate obaja zápasníci hovorili o tom, že sú za odvetu, môžu na to rovno zabudnúť. Toto bola reakcia riaditeľa UFC na otázku, či chce vidieť tento zápas znova. Not at all. Not at all? Okay. Not even a little bit. I just don't want to see it again. Keď sa ešte vo výsledkoch presunieme na chvíľku aj do ringu, tam naopak veľmi pravdepodobne znova uvidíme stret Artura Beterbieva s Dmitrim Bivolom. Aj v odvete to bol vynikajúci súboj s tesným výsledkom a tento raz to pre zmenu dali rozhodcovia Bivolovi. Ten teda získal zjednotené opasky poloťažkej váhy, kdežto 40-ročný Beterbiev zaznamenal vôbec prvú prehru v profi kariére. Ale ich vzájomné skóre je teraz 1-1, takže trilógia určite dáva zmysel. A napokon v Trnave sa uskutočnil turnaj Králi ulice. V hlavnom zápase v rámci boxu bez rukavíc úspel šampión organizácie Valhalla Fighting Dominik Herold, ktorý porazil Patrika Jevického. Pyramídu Prospekt zase ovládol zápasník Braňo Zuzák, ktorého o pár týždňov čaká premiéra v RFA. Teraz už prejdeme na novinky a aj tie sú dnes, podobne ako výsledky, naozaj mimoriadne výživné. Gala večer Oktagonu vedenie pozná ďalší zo svojich vrcholov. Oktagon ohlásil, že Patrik Kincl by sa tu mal stretnúť s Mahmudom Muradovom o dočasný titul strednej váhy. Ich stret sme mali pôvodne vidieť ešte v podstate pred 6 rokmi, vtedy pod hlavičkou XFN, ale toho zápasu sme sa už nedočkali. Muradov neskôr cez Oktagon zamieril do UFC a odtiaľ sa vrátil naspäť do Oktagonu. Kincl si zás vyskúšal angažman v KSV, neskôr sa rovnako stal súčasťou Oktagonu a teraz sa ich cesty znova stretávajú, a to na podujatí vedenie. Avšak je tam ešte jedno veľké ale, pretože Muradova ešte predtým čaká o 2 týždne súboj s Joltonom Lutherbachom a pokiaľ by Muradov v tomto dueli prehral, tak zápas s Kinclom bude v ohrození a do hry môžu vstúpiť aj ďalšie možnosti. Takže definitívnu odpoveď nám poskytne až samotný zápas medzi Muradovom a Lutherbachom, ktorý uvidíme o 2
2 týždne na turnaji v Stuttgarte. Ako som to už spomenul vo výsledkoch, tak Dominik Humburger má za sebou mimoriadne zaujímavý víkend. V piatok najskôr v Liberci vyhral svoj rozlúčkový zápas s organizáciou KSV a na druhý deň ho Octagon predstavil ako svoju novú posilu a Humburger sa na turnaji v Karlových Varoch v rámci projektu Tipsport Game Changer stretne v úvodnom kole s Pirátom Krištofičom. Promotér KSV Martin Levandovský pritom ešte v piatok po Humburgerovom zápase hovoril o tom, že Dominik je pre nich taký dôležitý ako Leo Brichta a pokúsia sa ho udržať. Humburger sa však po absolvovaní svojho posledného zápasu v kontrakte s KSV rozhodol podpísať zmluvu s Octagonom. A ešte nevieme, ako na to bude reagovať Martin Levandovský, ale poriadne podráždene na to reagoval Humburgerov bývalý manažér Artur Gvošč. Manažér Gvošč a jeho skupina Artnox zastupovala Humburgera pri jednaniach s KSV. Manažér bol prítomný aj na turnaji v Liberci, lenže o prestupe Humburgera zjavne netušil a do českého zápasníka a jeho tímu sa pustil ostrým spôsobom. Ešte včera nás uisťovali, že môžeme znovu skúsiť kontendera alebo dobrú zmluvu s KSV, ale klamali mi do očí ako krysy. Ľudia dneska nemajú odvahu hovoriť pravdu do očí, skôr sa vykrucujú a kúria na každom kroku. Humburger podpísal zmluvu na Game Changer bez mojej účasti. Dopísal manažér Artnoxu na sociálnych sieťach, kde zdieľal aj rôzne posmešné obrázky na adresu Humburgera. To sa rýchlo dostalo aj k českému bojovníkovi a tento nenechal bez odozvy. Pravda je podľa neho úplne iná. Na internetu běží hodně spekulací a dezinformací, které mě dokonce urážejí na cti. Urážejí mě a můj tým, takže bych chtěl vám to přiblížit nebo osvětlit přímo ode mě, abyste to měli z první ruky a mohli jsme se vyvarovat dalším tady těm blbostem, co vítají na internetu. Humburger zdôrazňuje, že zmluvu s KSV normálne dodržal a práve ten piatkový duel bol posledný duel v kontrakte. Samozrejme prestup ku konkurencii a teda prestup z KSV do Octagonu určite vzbudí vášne. Vieme, že tieto dve organizácie medzi sebou nemajú momentálne práve vrelé vzťahy, takže je to ešte o to citlivejšia téma, avšak Humburger zdôrazňuje, že svoju zmluvu s KSV normálne dodržal a až po jej skončení sa dohodol s Octagonom a tiež vysvetľuje, prečo nie je pravda, že obišiel Artnox. Pro mě až šokující fotky, posměšný pro mě o nějaké zradě nebo o něčem takovým v první řadě. S KSV smlouva byla dodržena do posledního puntíku. Koncem zápasu nebo den, kdy jsem ukončil smlouvu s KSV, to bylo den, kdy jsem skončil svůj poslední zápas. Dokonce, dá se říct, i minuta. Taková byla dohoda a takhle to bylo na papíře. Se skupinou Artnox byla ústní dohoda, která platila opět do tohoto posledního zápasu, který se uskutečnil teď v Liberci. To, že si Artnox myslí, že naše spolupráce bude pokračovat i bez nějaký další dohody dál a já se budu muset někomu zpovídat s mým manažerem a s mým týmem, že někam přestupu nebo že jsem si udělal něco podle sebe. Sorry, ale tohle je moje věc. Takže nějaký takovýhle posměšky a dá se říct i vyhrožování ze skupiny Artnox opravdu nebereme v potaz a určitě se nebojíme, protože máme i svoje prostředky, které jsme schopni použít. Takže opatrně na výhružné zprávy a všechno okolo. To nějaký posměšky, to neřeším, jenom ukazujete svoji hloupost a svoji zaostalost. Humburger v tomto videu viackrát zopakoval, že s poľskou organizáciou KSV nemal žiadny problém. Aj pred niekoľkými týždňami chcel začať riešiť návrh predĺženia zmluvy, aby si to prípadne vedel porovnať so svojimi ďalšími možnosťami, teda pravdepodobne aj s potenciálnou ponukou z Octagonu a možno ešte ďalšími organizáciami. Lenže problémom mala byť podľa neho práve skupina Artnox. Ale nejdůležitější víceméně věc, kterou bych se chtěl vlastně i já obhájit vůči KSV, protože jsem s nima měl dobrý vztahy a doufám, že do budoucna ještě budu mít, bylo prodloužení kontraktu s organizací KSV. Už asi měsíc zpátky jsme řešili s KSV, nebo takhle s Artnoxem, že bychom chtěli vědět předložení návrhu nové smlouvy o prodloužení v KSV a jaký by byly podmínky v nové smlouvě. Po tady tom jednání, kdy jsme urugovali Artnox, ať to z KSV vyjedná, že bychom chtěli aspoň vědět, na čem jsme, nám bylo všechno zamítnuto, zakázáno vlastně jednání přímé moje s mým týmem z KSV a všechno se muselo řešit přes Artnox.
ale Art Knox nám všechno zamítnul. Řekl, že další návrh smlouvy s KSV dostaneme všechno až po zápase v Liberci. Tím pro nás vlastně teďkon skončilo jednání s KSV a nemohli jsme dál pokračovat. Den po mém vyhraném zápase nám přišly různé nabídky na různé zápasy, ale jeden zápas byl opravdu exkluzivní, byl to zápas, který jsem si víceméně i vysnil, ale tahle nabídka byla hodně časově omezená a já a můj tým jsme museli jednat. To je teda vyjadrenie Dominika Humburgera, ktorý chcel celú situáciu objasniť a verí, že fanúšikovia ho budú aj naďalej podporovať. Nečakaný krok Davida Dvořáka, ktorý sa predstaví v organizácii RFA, a to konkrétne na turnaji v poľskom Sosnovci. Zatiaľ nevieme, podľa akých pravidiel bude Dvořák zápasy, či to bude MMA alebo nejaký postoj, prípadne či ide o jednozápasovú záležitosť, alebo sa Dvořák stáva dlhodobou posilou RFA. Bývalý bojovník UFC sa pritom spomínal v súvislosti s Bare Knuckle FC a netajil sa tým, že by si chcel vyskúšať box bez rukavíc, prípadne s návratom do oktagonu. Takže sám som zvedavý, aké sú vlastne bližšie podmienky tejto spolupráce medzi organizáciou RFA a Adamom, teda Davidom Dvořákom. Organizácia totiž najskôr zverejnila chybnú grafiku svojej veľkej posily, ktorú ale neskôr samozrejme vymazali. PML postupne posilňuje štartovku na svoj nasledujúci gala večer do Trenčína a uvidíme tam aj zaujímavé meno, a to sparring partnera Lozena Kejtu. V zápase podľa postojárskych pravidiel sa Ahmed Ublaid stretne s úradujúcim šampiónom PML Rastom Klimáčkom. Nebude to však titulový súboj, ale superfight na 3x3 minúty. Blízky tímový kolega Kejtu proti v PML neporazenému Klimáčkovi. To môže byť naozaj zaujímavá konfrontácia. Aj MMA časť tohto podujatia hlási nový zápas. Tomáš Cigánik sa stretne s Golíkom, ktorý si naposledy pripísal výhru po zranení Hromeka. Táto novinka určite mnohých prekvapí. Gábor Borároš podpísal kontrakt so známou francúzskou organizáciou Hexagon MMA. Práve tam sa pokúsi prelomiť zlé výsledky z minulého roka, kedy sa vrátil do klietky poprvý raz od neslávne známeho súboja s Medvedovským, ktorý polícia prešetruje pre podozrenie na stavkový podvod. Borároš prehral všetky 3 MMA zápasy, do ktorých nastúpil v roku 2024 a okrem toho mal ešte viacero exhibícií. Iba 2 týždne dozadu sa opäť spomínal v súvislosti s ďalšou kauzou. Polícia ho vraj mala zastaviť pri jazde autom a vykonali mu test na omamné látky. Vieme pritom, že francúzske MMA je špecifické tým, že tamojšie autority vykonávajú dopingové kontroly a dohliadajú na plnenie trestov, o čom sme sa presvedčili aj v predošlých týždňoch, avšak Borároš minimálne zatiaľ nebude zápasiť vo Francúzsku. Hexagon má totiž naplánované 2 akcie mimo svojho domovského územia, a to v Maďarsku a v Belgicku, no a Gábor by sa mal predstaviť práve na turnaji v Déri, ktorý sa koná 12.4. Meno jeho súpera zatiaľ nepoznáme. V tejto organizácii sa v posledných rokoch predstavili napríklad Filip Macek a Alex Cverna, ktorí tam dokonca išli o titul. Cverna vtedy bojoval s princom Aunulahom, ktorý predtým zápasil aj na našej scéne a stále je inak šampiónom Hexagonu. Ďalej tam bojovali tiež Federico Komueňa či Pavla Kladivová, a teraz sa k tomuto menoslovu v apríli pridá aj Gábor Borároš. A veľké novinky nakoniec v priebehu týždňa ohlásili v UFC. Tou najväčšou správou je, že Ilia Topuria sa rozhodol uvoľniť titul pérovej divízie a namiesto toho prestupuje do vyššej ľahkej váhy. Topuria sa rok po výhre nad Alexandrom Volkanovským a zisku titulu, ktorý následne obhájil proti Maxovi Hollowayovi, rozhodol, že v tejto váhe už dosiahol všetko, čo mohol a jeho telo viac nedokáže chudnúť do tejto divízie, takže prechádza o váhu vyššie. Zatiaľ nie je jasné, či pôjde rovno o titul proti Makhačevovi alebo dostane iného súpera. No v tejto chvíli už vieme, ako to bude s titulom pérovej váhy a o voľný pás budú bojovať Alexander Volkanovský a Diego López a to bude hlavný zápas UFC 314 v Miami. Technicky ešte Topuria počas nasledujúcich týždňov ostáva šampiónom pérovej divízie, no v momente, keď sa začne súboj medzi Volkanovským a Lópezom, tak titul bude voľný a získa ho víťaz tohto zápasu. A to ani zďaleka nie je všetko pre túto kartu, pretože hlavný predzápas na 5 kôl bude súboj medzi Michaelom Chandlerom
Zigglerom a Paddym Pimbletom. A v súvislosti s týmto turnajom UFC rovnako ohlásilo veľkú posilu. Bývalý šampión Bellatoru Patricio Pitbull Freire sa dohodol s PFL na ukončení kontraktu a prestupuje do UFC, kde ho hneď v debute privíta Jair Rodriguez. A za zmienku rozhodne stojí aj stred medzi Jeffom Nealom a Carlosom Pratesom v rámci top 15 welterovej divízie. A Dana White sa činil a oznámil rovnako hlavné zápasy pre UFC 315, kde bude titul welterovej divízie obhajovať Belal Muhammad. Jeho vyzývateľom ale nakoniec teraz nebude Shavkat Rakhmonov, ktorý je zranený a na svoju šancu si musí počkať a namiesto toho Muhammada vyzve Jack Della Maddalena. Ak ste pozorne sledovali dianie v predošlých týždňoch, tak ste asi zachytili, že Della Maddalena sa mal stretnúť s Leonom Edwardsom v hlavnom zápase Fight Nightu v Londýne, ktorý sa koná už o mesiac, takže tento súboj bol zrušený a namiesto toho sa Edwards stretne so Seanom Bradym. Ten pôvodný hlavný zápas proste museli rozbiť, aby mohli postaviť aj titulový súboj, ktorý má pochopiteľne prednosť. A tu si Belal Muhammad nemohol nechať ujsť túto príležitosť vysmiať sa Edwardsovi, ktorému odkázal, že nielen, že mu predčasom ukradol titul, ale najnovšie ešte aj tohto súpera. Každopádne na UFC 315 uvidíme aj druhý titulový zápas, a to medzi Valentínou Ševčenko a Manon Fiorot. V rovnakej divízii uvidíme aj ďalší dôležitý súboj medzi bývalou šampiónkou Alexou Grasso a Natáliou Silvou, premožiteľkou Terky Bledej. Plus medzi týmito dvomi číslovanými akciami sa bude konať aj zaujímavý UFC Fight Night, kde bude hlavným zápasom stred medzi bývalým šampiónom Deiveystom Figueiredom a Corim Sandhagenom. A na rovnakom turnaji uvidíme aj ženský súboj medzi bývalou šampiónkou Michou Tate a niekdajšou titulovou vyzývateľkou Janou Santos. No a to je týždeň v klietke. Tentokrát to bolo naozaj obsiahle a bohaté na nové informácie, podľa mňa je to inak doteraz najdlhšia epizóda magazínu. Verím, že ste sa dozvedeli niečo nové a uvidíme, čo prinesú tie nasledujúce dni. Možno to bude o niečo pokojnejšie, ale v MMA a v bojových športoch celkovo jednoducho nikdy neviete, takže nezabudnite nechať odber na tento kanál, aby vám neušli ani ďalšie novinky a zaujímavosti. A samozrejme ďakujem, že sledujete magazín a že ste si pozreli aj dnešnú časť.